Predstavím vám balíček na očistu a posilnenie organizmu. Pozostáva z 2 výživových doplnkov a z detoxikačných náplastí. Prvý výživový doplnok orešák je to vlastne komplex, ktorý bol vyvinutý na posilnenie organizmu a očistenie od škodlivých látok. Obsahuje vlaský orech, ktorý je využívaný pre širokú škálu ťažkosti, predovšetkým je významným antioxidantom a podporuje obranyschopnosť organizmu. Odporúča sa na detoxikáciu organizmu, aby sa telo zbavilo škodlivých látok. Je to antiparazitný program, vďaka tomuto výživovému doplnku si vieme spraviť. Ideálne je spraviť si mesačnú kúru, užíva sa 3-krát denne po 1 tablete pol hodinu pred jedlom. Ďalší výživový doplnok je ostropestrex mariánsky s riboflavínom. Tento funkčný komplex je určený na podporu správnej funkcie a činnosti a očistie pečenie pre správne trávenie a boj proti únave a vyčerpaniu. Harmonizuje hladinu cukru v krvi, podporuje správnu činnosť nervovej sústavy a podporuje prirodzenú obranyschopnosť organizmu. Tento výživový doplnok sa užíva 1 tableta, ideálne večer pred spaním počas 1 mesiaca. A detoxikačná náplasť je to levandulová náplasť na nohy, ktorá je kombináciou storočných čínskych tradícií a moderného výskumu. Aktívne zložky tejto náplasti pôsobia akupunktúrne body umiestnené na chodidle, ktoré pomáhajú očistiť organizmus. To znamená, že lepia sa večer pred spaním na chodidlá nôh a detox tela prebieha pohodlne počas spánku. Aktivujú proces vyučovania nahromadených škodlivých látok, pomáhajú zmierniť pocit napätia, únavy a diskomfortu a zbaviť sa pocitu ťažkých nôh. Takže tento balíček vám určite odporúčam, ak si chcete spraviť antiparazitný program, a to aj napriek tomu, že teraz máme obdobie vody, lenže ani sa nenazdáme, prídu Vianoce a potom bude jar a na jar je opäť obdobie, kedy je dobre spraviť si detox tela s antiparazitným programom. Ináč, prečo antiparazitný program? Pretože vďaka nemu detox tela je intenzívnejší a efektívnejší. Takže pokiaľ ide o detoxikačné náplaste, určite sa odporúča spraviť si aspoň 21-dňovú kúru, to znamená, že potrebujete 21 balení detoxikačných náplastí, 1 balenie ostropestreca s riboflavínom a 3 balenia tohto orešáku. Takže páči sa.